som v cieli a nejsom na vrchole. Neserem na teba z vrchu jak väčšina. Nemôžem, pretože to by sa za mňa hambila komplet celá rodina. Aj keby som bol kráľom a pánom všetkých ľudí, tak ja nemám právo keď sa ti do života, lebo sám som bol ako ty, sprostý jak tágo. Spermia, decko, chlapec, muž a talent a odvaha boli moje plus. A najprv pomaly, ale potom už rýchlo a dravo jak Spartakus. A neviem ti povedať úplný návod, neviem ti povedať, že ako na to. Viem ti len povedať, čo sa stalo a viem ti len povedať, kto je strapo. A keď sa v tom vidíš a pomáha ti to, tak mega to cením a prajem ti to. A ideme spolu a ideme si to, čo je? Ideme si to jak nikto, čo? Ideme do toho brácho, čo? Ideme do toho segra, čo? Ideme do toho ľudia, čo? Ideme do toho, drž sa. Nebudeme ľutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť. A budeme to budovať a budeme to pilovať a budeme si hovoriť, že my sme tí lepší. A nechceme debatovať, nechceme sabotovať, nechceme slávu, ale my chceme žiť. A nebudeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť jak my. Nechcem to pokaziť, že vidím očami obrazy, ktoré som vidieť chcel. A neverím, že môžem svojimi ušami počúvať hudbu, čo mi dáva cieľ. A